Prečo najrýchlejšie predám byt, z ktorého som vyhodila jeho vlastných majiteľov? Väčšina ľudí si myslí, že nikto nepredá byt lepšie ako ten, kto v ňom žil. Chyba. Majiteľ je ten najdrahší človek na obhliadke. Vysvetlím. Keď tam sedíš na gauči, kupec má pocit, že prišiel ku svokre na obed. Neotvorí skriňu, nepozrie sa do kúpeľne, prosto nepovie pravdu. Takže tu sú dva lifehacky, ktoré zaručene fungujú. Takže ten prvý. Kupujúci musí byť kritizovať. Pokiaľ nepovie, že sa mu tá podlaha nepáči, nekúpi to. A nie preto, že by o byt nemal záujem, ale preto, že ti nechce ublížiť. Radšej odíde a telefón ti už nezdvihne. A teraz ten druhý. Byt musí smrdieť ako hotel. Čistotou. Takže žiadna vôňa nedeľného obeda. Proste otvor okno, vyvetraj, zober psa, manželku a z bytu aspoň na hodinu vypadni. Kupujúci si nekupuje tvoj život. On si kupuje predstavu svojho nového domova. A ver mi, že ty v tej predstave naozaj nefiguruješ. Takže otázka znie takto. Nie koľko stojí maklér, ale koľko stojí zle predaný byt.